Na skalickom zimáku sa stretla doslova svetová zostava, keď sa na ňom zišlo 9 majstrov sveta, 8 priamo na ľade a Miro Šatan sledoval duel z lavičky. Slovenskí starí páni na čele so Žigom Páofim privítali rovesníkov z Izraela a diváci sa počas celého stretnutia bavili hokejom. Je to pekný zápas, my sme chceli niečo urobiť pre divákov, pre skalických divákov. Ja si myslím, že došlo docela dosť, počítal som trošku viac. Chlapci majú pohodičku, takže ja som veľmi rád, že všetci prišli, ktorí slúbili a je to hlavne pre divákov, čo som veľmi rád, lebo Skalici to dosť chýba. Ako sa na duel pripravoval kapitán mužstva? Je to taký divný pocit, po pár rokoch som sa trošku vrátil, trénoval som týždeň a taký som dosť ťažký, ale dá sa to. Ktorý moment počas pôsobenia v skalickom drese mu zostal najviac vrytý do pamäti? Tak hlavne to finále, čo sme prehrali s Košicami, to bolo veľmi také smutné. Chceli sme dosiahnuť to zlato pre tú Skalicu, aby tu mali nejaký veľký zážitok, ale už to je za nami a život ide dopredu a musíme myslieť dopredu. Žigo na Skalicu nezanevrel a snaží sa v svojom rodnom meste pomáhať s talentami, keď je čestným predsedom mládežníckeho klubu. Podporujeme to v rámci hokeja, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Teraz končí sezóna a sú nejaké projekty rozbehnuté, tak dúfam, že nám to vyjde. Do Korčulu sa obul po dlhšom čase aj strojca najväčších úspechov hokejovej Skalice z pozície trénera a dokonca si splnil aj predsavzatie, za kým do zápasu nastupoval. Tak veľmi krásna akcia v Skalici. Samozrejme, Žigo to pripravil s organizačným výborom. Prišlo kopec perfektných hráčov, ktorí Slovensko reprezentovali pred ich rokmi a už len na tej tribúne to je vidieť, že tí diváci si to užívajú a to je dôležité. No tak cieľ môjho dnešného zápasu jednoznačne bol dať gól a to sa mi podarilo, to som veľmi rád, lebo nie je to jednoduché sa presadiť medzi týmito borcami, ale hovorím, tí chalani, čo sú tu všetci, sú naozaj skvelí, či hokejisti, či ľudia a naozaj sa starajú o to, aby sme sa tu všetci cítili dobre. Na ľade sa popri bývalých gólmanoch Skalice, Mirovi Lipovskom a Dušanovi Vlkovi prekvapujúco objavila aj nastupujúca generácia. Netradičná rola to bola, lebo som v drese Izraela, ale bola to sranda a ja som chcel chlapcom pomôcť a nepodarilo sa síce, ale myslím, že ľudia sa zabavili dobre a o to tu išlo. Tak snažil som sa, a hlavne tie veľké legendy hokejové, čo tu sú, ale nakoniec to ma prekonali a nevyšlo to nejako. Na ľade sa predstavil aj jeden z najväčších srdciarov, ktorý v drese Slovenska získal zlato a striebro na majstrovstvách sveta. Tak bol to vyloženie taký exibičný zápas a super prišiel asi trošku v inom zložení, ako sme čakali, takže to bolo viac menej zápas pre fanúšikov a trošilinku na také spestrenie, pár pekných nahrávok akcií, ale naozaj to tempo bolo slabúčké, ale snáď sme divákov pobavili a o to tu hlavne šlo. Je to pekné, že chalani si urobia čas, alebo že si urobíme čas a stretávame sa na týchto akciách. Ja si to veľmi vážim a je vidno, že chalani sa udržujú a stále to majú v rukách a ja si myslím, že keby bol lepší súper, to tempo by bolo ešte väčšie a tam by sa ukázali ešte aj ďalšie krásne akcie, ktoré by sme dokázali uhrať. Vyzdvihol aj fakt, že sa opäť mohol na ľade stretnúť s ikonou skalického hokeja Žigom Páofim. Zahrať si so Žigom, tak to je veľká vec. Ja som rád, že som tu mohol byť. Žigo na to, že nebol dlho na ľade a iba teraz párkrát si zabruslil pred týmto zápasom, tak je vidieť, že je to stále veľký hokejista a tie nahrávky, prehľad, všetko mu to stále zostáva. To človek jeho kalibru alebo hráč jeho kalibru nestráca. Napriek tomu, že mu už ťahá na 45 rokov, stále sa definitívne nerozhodol zavesiť Korčule na klinec. Momentálne ukončím kariéru ako trenér, ale hovorím, uvidíme, čo bude na budúci rok. Ja ešte niečo plánujem v Čechách, pretože tam bývam dlhé roky, takže možno, že sa ešte ukážem na ľade. Uvidím, ako sa všetko vyvinie. Niektoré veci stále riešim teraz v Znojme, respektíve v okolí Znojma, takže uvidíme, čo bude ďalej. V hokejovej verejnosti už výrazne rezonuje aj blížiaci sa svetový šampionát v hokeji, ktorý sa uskutoční na Slovensku. No keď zoženiem lístky, tak áno, ale viem, že ten tlak je obrovský na tie lístky, takže asi skôr si to pozriem v televízii. Slováci v exibičnom stretnutí napokon jednoznačne dominovali a svojho súpera zdolali vysoko 18-3, aj keď výsledok pri tejto podarenej akcii nebol vôbec podstatný.